že sme mladé mužstvo, boli tam určite nejaké chyby, niekedy sme hrali až dosť živelne, nepodržali sme lopty a tým pádom sme sa moc nabehali. Prišiel ten gól v druhom polčase po štandardke, čo by sa nemalo stávať, ale zase na druhej strane je príprava, ešte to nemáme tak precíčené, ako by to malo, časom to príde určite pred ligovou súťažou. A zase na druhej strane sme ukázali charakter a sme bojovali až do konca.